Takže ty si ich v tom prvom polčase celkom zachytal? Tak áno, so Žilinou sú vždy takéto zápasy, že brankári majú veľa roboty. Hrá sa hore-dole futbal, ofenzívne obidve mužstva sú, takže dalo sa to čakať, ja som sa na to pripravil a na to som tam, aby som niečo chytil. No, Žibrilovi sa bude veľa teba aj snívať. Asi áno. Takže mal si svoj deň, cítiš to? Áno, dobre sa mi chytalo, v Žiline sa mi vždy dobre chytá na tej umelke, mi to, dá sa povedať, že mi to tam vyhovuje. Ale dnes aj obrana dosť dobre, veľa strel zblokovali, takže mi dosť tam to pomohli. Už by to chcelo to víťazstvo, to musíte si. Áno, ale Žilina je ťažký super a ťažko sa odtiaľ to berú body. A samozrejme, išli sme s tým, že ideme vyhrať sem. A chvíľku sa nám to aj darilo, že sme vyhrávali 1-0, ale nakoniec nám Žilina vyrovnala a ešte hrozila nejakými akciami, takže sme asi spokojní aj s bodom. Tým sme protestovali, že sme chceli rohový kop na konci, lebo bolo taký, neviem presne koľká tá bola minúta, bol ako nastavený čas, ale nastalo sa 3 minúty a my sme si mysleli, že ešte by to mohol pustiť, takže len toto.